Danko začal dobre, ale veľmi skoro sa stal smiešným. Kvítkované Bermundy a jachta u mola. Som veľmi hrdý, že po mojej ľavej ruke je dnes pán Michelko. Danko nie je Matovič, každý som inak narušený. Víme pospolu. Niekto pije gin a tonik a ja kofolu. V politike môžete byť nenávidení, v politike môžete byť odsudzovaní, v politike môžete robiť kontroverznosti, ale nemôžete byť smiešní. Ja úprimne ďakujem, Roman, že si prijal tú výzvu a že sa stane súčasťou kandidátnej listiny Slovenskej národnej strany. Danko tak nejak trúsi také poznámky, keď mu nejakí delegáti veria, tak ako ich dosť ľutujem. Slunce reje zemi, vlny bijí o molo. Viete, že prišla kauza dobytkár, pozemkový fond, ťažká korupcia, zatknutie veľkopodnikateľa, teda Slavia Kapitál Kvietika. Pozor, teď vyletí ptáček, udelejte sír. Jednoducho, to, čo funguje u Matoviča, nefunguje u Danka. Ja úprimne ďakujem, Roman, že si prijal tú výzvu a že sa stane súčasťou kandidátnej listiny Slovenskej národnej strany. S prašnou koženou. Budete zadarmo na prvých stránkach novin všech. A samozrejme motivovalo ma aj to, aké iné osobnosti boli prijaté na kandidátku, či už je to 5-násobný župan Belica, či už sú to predstavitelia menších strán, ako je Národná koalícia, Huliak, generál Ševčík, šéf nezávislých odborov z Volkswagenu, Zoroslav Smolinský. Takové léto, wow, wow, takové léto, wow, wow, takové léto, wow, wow. Trendy sú dobré, tá strana z 3% sa dostala k 5% a verím, že bude ďalej rásť, že sa to preklopí nad 5% a už sa udrží.